Takže, zdraví ľudia, konečne mám všetko alright. Mám ekip, ktorý je nasadený a čo je nasadený a mám šoldry. Ja som mal šoldry, že? To je jedno, neriešime to, nepotrebujem nejako extra. No. Takže, ideme na to. Jednotka level odznova, ale bude to snad rýchlejšie. No poď môj. Mám naplánované ísť do 6. levelu takto, ako s intelektom a podobné, cez spell power. A potom prehodím ekip na cut formu a nech je to lepšie. Tak vôbec nefunguje, netuším, jak funguje druid a tí moon runy, alebo jak to volá, netuším, čo to ani je presné. Hovorím, že som ho popravde skoro nikdy nehral. No. A už mám vlastne zabité. Super. Dali super. To je jedno. Čo teraz? Á, ich oslobodiť. Ale prečo ich zabíjam? Ja potrebujem hentami. Hentam nejaký brutálny varior. Chcel by som si dať duel, ale neviem, či to pôjde teraz v tejto prvej zóne. Jak prevážne expím humanu a podobne, ja už tú zónu budem asi na spamäť a toto je konečne niečo nového a ma to troška možno viacej začne baviť. Ešte jeden. Hej, poď sem moje loďky, poď sem. Aha, nemôžem, no škoda. Oh yeah, buddy. Okay. Greetings, traveler. Všetko funguje, jak má. A toto videjko tiež bude nejaké 18-20 minútové maximálne, nechcem to nejako predĺžovať. V podstate, keď to spravím na 20 minút, to má, neviem, asi aj 7 GB, dokým to skonvertujem a všetko dám na YouTube, tak to maličko trvá. Inak ten Watch Dogs, čo som hral, a už nejak extra nebere. Tak som sa vrátil k WoWku. Poď sem. Iha. Taký našprintovaný. A, takto. Ale za chvíľku to máme hotové vlastne. Áno, ja som sa hen tam zdržoval zabíjanie tých mobek, aby som mal tí bronzové. Ešte jedno jedlo mám Moonfire. I'm out of range. That spell isn't ready. But still recharging. I can't use that yet. That's still recharging. A keby som takto chodil stále a... Je to všetky zabíja, dívej. 1, koľko to strháva? 19, tvoj malo výstročňa to by ho zabilo. Ja mám len 40 many? Neviem, či som to neprehnal. Poďte, ukážte si, pretože ty. To je super. A nič nerobím. Toto je hra.
takže jeden, druhý, to je radosť XP na tých prvých leveloch. Máme každý brutálne OP. Ježišmarja. Hehe. Ten Warrior tam snaží, neviem o čo. Hej, kľud, chlapci. Ty vole. Čakaj to keď... Aha, to je vždy keď zmačknem, tak ma to heal. Aha. To je super. A prečo je tak OP? Aha, ty sú tak, aha. Jasne. Well met. Very well. We shall meet again. May the eternal sun shine on thee. Čo tam je? Aha, to všetko pomunfirujem a... Trocha vácej. Stáť na mieste, čo sa bude chýbať. Čo som? Vyšla mana vôbec. Tak, prasa na porážky. Wow. Potrebujem. Ale, keď znamená hotový? Ešte to niečo chýba, čo to je? A keď tak to hitnem, koľko to dobre im? Možno, že to nebol crit. No ale čo tu? Aha. Jo. Bum. Bum balala bum. A utíkáme domů. Ach, jaj. You wish to speak? Walk with the earth. We shall meet again. No, ideme sa najprv. Ale ja ešte jeden level. Som ona. Na katru. Aj, na kilak. Bolo nechutné. No ale nejako mi nebaví XPčka, mám taký dojem.
Hej, ale si chcem spraviť tuto, ja mám jedného peta nového. Tuto. Vyskúšam. Si ho kúpil za 1000 goldov, či koľko to stálo. No strašne sa mi páči. Poďme ho zabiť. Dúfam, že ho zabijem. Všimol som si jednu, že je strašne moc slabý. Ešte, že tam... Ja hovorím, že je strašne slabý. No on internet za 25 za 10. Hovorím, to je úplná hovno. Ja nezabijem ani jednotku. Ako pekný žltý slis, ale... Nedáva šupy, no čo už. No, ty kokos. Šupy, jaj. Má nejaké vôbec výhody? Nemá ani výhodu voči mne. Mám všetko silnejšie, mám rýchlosť aj... Ja ho nezabijem. Ešte, že je tak chlapče. Si posral. Ty vole. Ty sukín syn. Tam máš. Ja som ešte s hentým duel nevyhral voči jednotke. To je tak extrémne slabý pet. That's still recharging. Aha, tak nepriateľ. Aha. Tam je nejaký šišín. Odchváči. A už mám platformu. Wow! Aha, ja mám mangu už? Od tohto levelu? Brutál. To nechcem rejk, to má... Ale povedzme, dáme si takto. I don't have a By target. som si dal na I štvorku need ako... a target. Čo? No, nie špatné. No, teraz si to premeníme. Toto je agilita. Neviem, ja tú stavku si asi nechám, ono. Kedy si level tuším nejaký feral attack, určite ak to bolo na otlku, ale neviem, to asi už není. Takto. Neviem, že sa ani neopláca takto dať. I've been expecting you. Walk the earth. Ale emulfér mám. Be careful. Greetings. Tam kočičku si dáme na túto. Oh my dance, dance. Niečo musím spraviť, že? Aha. Well met. We shall meet again. Kam to? Je tam hore? Montara. Na čo to dám? Také niečo nezávislé. Ne. Je blbosť sem tam. Autoattack je tu spýt. Beerford mal od 8, mal ho.
A výhľad. No. Wow. Shaman Shrine. No, toto je krásny výhľad. Peace, Ešte by som to friend. mohol zlepšiť, ale sa mi dosekalo zbytočne, keď natáčam video. A neviem, o čo to ani záleží. To záleží od procesoru alebo od grafiky. Video podľa mňa záleží od procesoru a grafika je individuálna. Na to, aby som videl ďalej. Aspoň to zamyslím si, ale nechcem to ani skúšať. Ale teraz čo? Drink water? Sem musím ísť asi? Kúpim to nemo. Of vision. Wow. On to je pekné, ale zdržíš ma chlapec. Najradšej by som išiel BGčko. Ja to rozmýšľam tak, že do toho raz sa chvíľku to stopnem. To bude skoro asi také 20 minútové videjko, predtým. A znova to spustím na tej 12, by som povedal. A pôjdem BGčko. Uvidím, aké to bude. Tí BGčka na low level ma vždycky bavili. Aha, ono má to. Super. Musím tam ísť pešky. No toto je čo? Aha, to je Moonfera. Ale ja som naučený ten spot, takže. How may I aid you? Ma to nejako netrápi. Farewell. Be careful. Ešte chvíľku si zahrajem tú kočičku. What brings you Uvidíme here? čo... Aha, 1000 experience. What brings you Druhý here? tréner to neseme. Winds be at your back. Greetings, traveler. Kam ideme pravo? Toto je čo? Toto je čo? Toto je čo? Toto je čo? Môžeme ísť takto a potom do toho stanu, či kam to sem. Nebol som zvedavý na tú hovor z Drenaj. Tam je tá grafika, čo som pozeral, strašne brutálna. It's Nejak to začína sekať, a nepáči sa. Nebo tak rýchlejšie? I can't use it. Have a target. Kamen ten beží. Aha. It's too far away. Čo potrebujeme ešte? Ready. I need to get closer. It's too far away. I need to get closer. Batúžek. Kde je? A on sa im predal automaticky. Vybral, neviem, ja som to nevybral. Vybral. I'm out of range. I can't use that yet. That's still recharging.
Dobre, tak toto je z dnešného dielu všetko. A uvidíme sa na 12. leveli, alebo 13. uvidíme ešte. A pustíme to BGčko. Sice neviem aké sú dny teraz. My sme s ním aj expiry pomaly. RT Basin, super. Tak bude RT Basin dneska. A dostaneme aj level, aj možno 2, možno keď sa podarí, uvidíme. Dobre, nič teda. Tak čus.